Poslanci na základe odporúčaní organizácie Transparency International Slovensko prijali 25. októbra minulý rok uznesenie k zvýšeniu otvorenosti a transparentnosti mesta Piešťany. Tento dokument obsahuje 71 bodov, ktoré sa majú uplatňovať v riadení a správe mesta. Jedným z bodov je aj zverejňovanie oznámení o verejnom obstarávaní na internetovej stránke mesta. Práve tento bod sa však neuplatňuje v tej najčastejšej používanej metóde verejného obstarávania, ktorou sú zákazky s nízkou hodnotou vysúťažené prostredníctvom tzv. Prieskumu trhu. Mesto podľa dostupných údajov za posledný mesiac uzavrelo takýmto spôsobom niekoľko zmlúv v celkovej hodnote približne 200 000 eur bez DPH. Po našom minulotýždňovom upozornení na nezverejňovanie zákazok s nízkou hodnotou vznesli poslanci na ostatnom zastupiteľstve veľkú kritiku na vedenie mesta. Predkladateľ minuloročného prijatého uznesenia o zvyšovaní otvorenosti samosprávy uviedol, že by za neuplatňovanie tohto uznesenia mala byť vyvodená zodpovednosť. Žiaľ, tento podnet by sa minul účinku a hlavne adresáta, keďže podľa platných opatrení na uplatňovanie zásad otvorenosti do praxe zodpovednosť nesie oddelenie IT a nie osoby zabezpečujúce obstarávanie. Inými slovami, za netransparentné narábanie a nezverejňovanie informácií zodpovedajú ľudia, ktorí nemajú s obstarávaním nič spoločné. Podobných paradoxov by sme po reorganizácii mestského úradu našli oveľa viac. Na záver predsa len jedna lepšia správa. Mesto v piatok po dlhom čase zverejnilo výzvu na predloženie ponuky na vypracovanie projektovej dokumentácie na rekonštrukciu chodníkov, osvetlenia a zelene na Bratislavskej ceste v Piešťanoch, ktorá spadá práve do kategórie zákaziek s nízkou hodnotou.